Je to lečo zmixované s cukrom? Cítila som tam najviac paradajkov a papriku. A to predsa je lečo. To je paradajková? Ja som myslel, že to je ďakvicová. Koľko si tam dala rúči cukru? Vieš čo, 15 lyžičiek. Haló, diabetolog, máte voľný termín? Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.